sa drží popri upravenej 911 turbo. 215 aj radšej. Áno, testovacia jazda bude poľský tým VTG, prišiel sem do Trenčína s novým vozidlom, Toyota Supra upravená na šprinty. To bude ich prvá jazda, úplne prvá, čiže premiéru má tu v Trenčíne toto krásne vozidlo. Japonská klasika, 3 liter turbo, respektíve asi biturbo. Budem vyzývať motocyklistov, ktorí sú súčasťou finálových jazd, že M1 Roman Sedláček, Oto Kiš, M2 Mačaj Radován, Roman Horák, Michal Liner, Peter Egri, Robert Ďurica, Michal Zeman, Horváth Jozef, M3 Ondrej Cerovský, Jozef Horváth, Igor Havala, M4 máme plne obsadenú, že 8 ľudí vo finále. Všetci 8 sú tu, čiže Matej Kaján, Peter Barát, Milan Hrnčár, Štefan Pomšár, Ján Lalík, František Volek, Štefan Sabo a Bratislav Farkáš. A v M5 máme 4 motocykle, čo je Stano Poživ.